chrípkovom období, ale aj teraz v čase pandémie sa viac hovorí o imunite. Doktorka a devínsko-novovešťanka Eva Smíšková tvrdí, že imunita sídli v črevách. Tušili ste, že najväčším imunitným orgánom človeka sú črevá? Sídli tu totiž významné množstvo buniek imunitného systému. Na nich záleží, či telo vstrebe všetky dôležité živiny a odolá útoku rôznych patogénov. Inými slovami, správne fungujúce črevá sú nevyhnutnou podmienkou celkového zdravia. Ako si teda v súčasnej situácii posilniť imunitu? Tak v prvom rade je to zdravou, kvalitnou stravou. Môžeme siahnuť aj po nejakých kvalitných vitamínoch. Ubrať si zo svojho stresu, dopriať si viacej odpočinku a veľa pohybu na čerstvom vzduchu. Čo sú tie najčastejšie príčiny, že imunita je slabá? Veľmi často je to, jak sme spomínali, tá zlá strava, ale neslobodno zabudnúť ani na nadužívanie liekov, predovšetkým antibiotík. Častokrát sa pacienti dožadujú sami, pretože chcú byť rýchlejšie zdraví, chcú sa vrátiť do pracovného procesu. Nie ide však len o antibiotika, ale u niektorých pacientov je veľmi výrazná tzv. Polipragmázia, čiže užívanie množstva liekov naraz. Tam takisto sa nedá hneď vyhodnotiť ich priamy toxický účinok na črevnú sliznicu, ale že existuje tento toxický účinok, to je dokázané. Preto treba s rozumom pristupovať k užívaniu akýchkoľvek liekov. Ďalšou veľkou témou pri posilňovaní imunity sú probiotika. Hovorí sa, že pri antibiotikách máme vždy skýtať probiotika. Aj inokedy ich môžeme používať? No pri antibiotikách rozhodne vždy poradiť sa vlastne s lekárnikom alebo lekárom o tom, kedy ich užiť najlepšie, podľa toho, koľko dávok antibiotika máme. No dnes žiaľ už máme stravu tak ochudobnenú o zdravé živiny, že siahnuť po kvalitných probiotikách je možno aj preventívne a možno v každom veku. Hlavne seniorom by som to doporučila, pretože už nemajú toľko obranných látok na slizniciach vlastného čreva, čiže tam pravidelné užívanie kvalitného probiotika určite je veľmi dôležité. Používať probiotika, alebo napríklad jogurty s tými živými probiotikami, alebo si radšej kúpiť v lekárni? Ideálne je kombinovať obidve. Probiotik nikdy de facto nie je dosť, predávkovať sa nimi nemôžeme. Tie potraviny, ktoré sú v potravinách, treba čítať návody, aby sme videli a kupovali si naozaj kvalitné produkty, radšej menej, ale kvalitu. Nekupovať si sladené a dosládzané a nízkotučné jogurty, lebo tam sú potom najrôznejšie zase stužovadla a všeličo možné iné, len nie živá kultúra. Odborníci, medzi ktorých patrí aj doktorka Eva Smíšková, upozorňujú, že to, čo jeme, ovplyvňuje aj nervový, hormonálny a imunitný systém človeka. Preto by sme mali dbať na to, čo si položíme na tanier. A je to koniec dnešného magazínu. Uvidíme sa opäť o týždeň, avšak o hodinu neskôr. Nezabudnite, že v nedeľu o 3. hodine ráno sa mení letný čas na zimný a posunte si hodinkové ručičky späť na 2. hodinu.